je smola. Zas nás čaká online škola. Cez kameru s mikrofónom, učiť sa to nie je ono. V detskej izbe s počítačom, zatvorený iba ja som. To žiakov sú obdĺžníky, nestretá sa nikto s nikým. Na všetko je každý sám, je to hrozné, poviem vám. Povzbudenie malá rada, chyba mi od kamaráta. Počuj, vnúčik, babka vraví, my sme s detkom len zvedaví, ako to dnes v škole beží, či sa veľmi zmenil režim, nudíme sa vedľa v izbe, sem za tebou prišli by sme. Smieme, veď sme rodina, byť na tvojich hodinách, overiť si chceme s detkom, či sme nezabudli všetko, čo nám dali naše školy, keď sme ešte mali boli. Učenie ma teraz baví, na pomocné mám dve hlavy. Neláka ich žiadna výzva, mohol som ich aj skôr prizvať. Bezkiaľkou babka s detkom, na jednotky zvládli všetko. Nevypadli za tie roky zo školského vleku a podali si prihlášky do univerzity na 3. veku. Plače ochliaj beda, bez týka vlášť ťa nedá, bezum ako bez hlavy, ktože mi ho opraví. Všetci vrabra, čo to prvé, na čo volá to prevára. Lenka lúčkná sestrička, daj mu obklad na lička, potom čelka šikovná, vyklade, mu vyrovnal. Je sa mravčík spavetal, vykladelko zdravenal. Štefan Moravčík, sladké udulie. Už sme prešli 4 rády z rozlamanej čokolády. Keď si jeme rozbalím, kraj pred vami rozbalím. Veľké recko s cukrikmi, s lanzolkami s cukrikmi. Vyberte si prosím sami, odsieť je zas rozenkami. Jahodové tulanie, či jablčka županie. Slovné zlato, tu je na nič, všade rastie iba sladič. Sladké dievko merovina, vzácna kozorovina, indiánsky rezín núgat. Nedajte sa toľko núgať. Veterníky karamellu, v jednom kus se sladkomelu. Nech sa páči, milí páne, všetko cukrom posypanie. Pánové ježe, sláčkové mreže, medvedí lápky či rožok sladký, kakakové homole, buky, šišky, koláče. Chcem zemiaky popolné, lebo tie mám najlepšie. Vyhľadme Maťkovi. Stať do školy neteší ma, v tom ho mama osloví. Dobránko, nelež Maťko, pomôžeš mi s pečením? Maťko šepne kratko, jasné, len sa zobudím. Skočí ako mladý zajac, mama piec mi dovolí. To je super, to je najviac, nemusím dnes do školy. Víte, čo si sladko vonia, keď mamička štepotá. Dnes sú predsa ľudia doma, dnes je predsa sobota. Ako sa Pišta zalúbil. Čenký ako pravidko, veľký ako lišta. Tak je náš kamarát Pišta. Pišta, to je medzi nami, mimoriadne daraný kus športového dreva. On sa na to označenie samozrejme hnevá. Stalo sa však čosi vážne. Raz sa zdrúskal z bicykla. Našťastie tam práve tedy bola Danka z našej triedy, ktorá vyklikala od strachu. A hoci sa sama bála, rýchlo Pištu ratovala. Ošetrila jeho rany, z nej chýbala kosti, privolala záchranku. Pišta skončil v nemocnici ako jeden z hostí. Pán Rentgen mu posvedčil na jeho zlomeniny
Oblekli mu biely oblek trochu iný. Taký, ktorý je zo šívaniu od sadru a podvesu. Kam len USA hero. Zrazu mu však ktosi šepká. Števko, Števko, ako ti je? Prebrali ho tie slova, keď už padal do spánku. Jeho oči, prekvapené, pozerajú na dámku. V ruke kvety, v taške džusy, na lice mu prilepila dve nesmierne krásne pusy. Števko, Števko, vzdycha Pišta blázene. Práve zistil, ako to je, zalobiť sa do ženy. Tak pekne ho nevolali, ani si nepamätá. Koľko šťastia môže priniesť jedna pekná veta. A čo, Danka, tá sa zo dňa o pacienta stará. Raz priletí na bicykli, inokedy pešo, inokedy peši. A to choré Števko Drevko, to sa veľmi teší. Len nehoda spôsobila, že sa našli vzájomne. Čo by som dal ľudia za to, keby sa to stalo mne? Pletieme z červených, bielých veček si celý spletieme. Zase sa zásne učení, z rána zazvojí všetky deti do školy. Bol to ľudia, bol to zhon, tento dali do bubu, čo len má strané nožky. Nohy sa všetko bal, všetko čalo do školy, aby ho úplne boli. Spätne po poriadku uvalíme kašu sladkú. Tam si sa Dva slnko a modrý kúsok neba. Piesovka s hračkami, dva veľké bosky od mami. Čo všetko deťom šťastiu stačí, hrozienko sladké na koláči. A denne jedna hodinka naučí svojho ocínka. Čo sa dnes deťom najviac ráda? bude zo mňa učiteľka. Žiada v lese každým smerom, kde by našla dáke pero. Aj pri vode hľadať skúsi. Leteli cez Dunaj, cez tú šíru vodu. Sadli tam za pomedzi, to krávnou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo jej tam dušu dáš, to boj divoko. V mortiden a boj nebis, ako by do prvom. I to boli, kúpil táta šrabikár, pre vrabčaka zapajar. I tabulku s písatkom na motusku na krátkom. Všetko letí, hrali sa dávno deti. Počítači nevyzretí, žili ľudia aj čas letí. My dnes máme svoje svety na sociálnej megasieti. Sú tam všetci rôzne pleti, otvorení, uzavretí. Rozhodnem sa po prezretí, s kým si dneska rozdám čety. S báky nie, je maloletý, každému to vyklebetí. Vidím stenu mojej tety, propaguje to diet. Ďakujem krásne 6. ročníku a dávam slovo pani Mištelke Martine. Stankovič. Jana Pavlíková, Marko a počítač. Markovi sa veľmi páči surfovať na počítači. Len čo sa zo školy vráti, volá som on kamaráti. Keď z Pogia vyletela, taky bohla rozbíčala. Do aj 7 školskou babou trabene musela byť trabene. S kým sa staví? Čo si dokesto tej hlavy? Ťažká bude jeho cesta. Raný byť seba chystá. Všetko je mu celkom jasné, vo futbale hľada šťastie. Veľkú ako 6 polí. Prečo skončil tento sen? Prečo? Silvia Ciriková, lenivec. Keď sa ráno zobudím, jedno očko
otvorím, druhý pozriem na hodiny a v tom budík zazvoní. Ešte jednu chvíľočku, pospím krásnych trošičku. Je to obiežala vec, že som miluje vec. Mama kričí raňajky, vás vyjdeš po spielky. Do úschody po hodine, prisúky tam do kuchyne. Mama len sa usmiala, dobre ráno ti zapriala. Mami usloveli hladný, je mi ľúto povedala, zostal len už stanem prázdny. Je traktor do lesa, točia sa mu kolesa. Dve má predu, dve má zadu, netočia sa po parádu. Za ním bežia zrata, ufúlené oblata. Vylíviť o to zem, i ho zaskať po zadeš. Kašu iba ľubí, zajaci, však ime ľubí, občan, obrátište, iba pomáhajte. Nech sa páči, Mami. Z červených, bielých veček si celý spletieme. It was very, very beautiful. Congratulations, dear students. Parents, wait one moment, please. And especially teachers, thank you so much for what are you doing here. But I was prepared that you will do with me some kind of a joke. So I prepared something in Slovak. But you have to help me. You have to help me. Pomożecie? Tak jest. Słowensko moje, odcina moja, krásna si ako raj. Na twoich poliach, nad kery tronia, budoli szumi haj. Na twoich poliach si spiewali, Otcovia naszych pracowali. Slovensko moje, Otčina moja, krásna si ako raj. Hej, mám Otčinu v svete jedinu, kde radosne sa hrám. Tu si milujem, jej šťastie prajem a srdce svoje dám. Tu šumia hory a potoky, tak spieva krásne im do noty všetci. Slovensko moje, Otčina moja, krásna si ako raj. Thank you also. Ďakujem pekne. Congratulations.